pozvanie do show Jana Krauza som prijala, pretože mám veľmi rada túto show, celý archív mám prezretý a som veľmi rada, že ma oslovila produkcia a touto cestou som aj rada, že môžem približiť ľuďom prácu pri show, prácu na filme Kaskadérky a Trenérky koní. Nejakú predstavu mám, ale myslím si, že určite niečo na mňa vymyslí, tak dúfam, že ma nezaskočia a budem vedieť odpovedať. Určite áno, zo pár bych bolo. Ja sa cítim veľmi dobre, uvoľneno, tak dúfam, že to vydrží aj celé vystúpenie.